Skončila sa prvá časť na turnaja. Vyhodnotíme prvé 4 mužstvá a najlepšieho strelca. Ceny vám odovzdajú predseda Futbalového zväzu mesto pán Suchý. Pán Ošovský. Strelka Kristýna Mádiče pani Smolíková. Prosím na úvod pána predsedu o pár slov. Milí sportoví priatelia, vážení rodičia, ja by som sa vám porovnaní chcel poďakovať za to, že ste takýmto serióznym športovým priateľským prístupom pristupovali k tomuto turnaju. Som rád, že celý turnaj, celá dlhodobá súťaž sa zaobišla bez vážnejšieho zranenia. Rád by som poďakoval všetkým rodičom, ktorí vytvorili veľmi peknú športovú atmosféru, na ktorú musíte už od tohto pudlého veku zvykať a že vás chodili podpírovať celé rodiny, otcovia, mami, starí otcovia, staré mami, sestry, bratia. Želám vám, aby sa vám ďalej darilo rozvíjať váš športový talent a aby ste to niekedy dotiahli až do reprezentačného dresu. Ešte raz, športu zdár, hodalu zváš. Za ospolu sa dobu predstaviť pána Hóca, člena výkonného výboru. Prvá cena, ktorú rozdáme najlepšiemu strelcovi s 18 gólmi, Jakubec Markus Hrak. Asi dať. Chalani, pomôžu fotku, nedáte? Fotku by mohli dať. Áno, poďme sa odfotiť, dobre? Kde je Vierka? Vierka! Táto, daj si dole mikinu, až dnes sa odfotiť. Môžeme ísť aj tam. Dobre góly, šéfko.
dneska. Je to aj na stránke. Keby to pondelok pošlite, možno sa nám to podarí aj stredu rozpočítať. Dobre? Dobre. Budú mať radosť detská. Jasné, jasné. Ďakujeme. Ďakujeme. Čo sa podarí? Že to chce, aby sme to poslali na stránku toho zväzu a že aj do športu by to dali. Môžeme fotku, môže bez. Ja, jasne. Kde sú šatní? Počkaj, ale máš ešte... Pekné dreje, ne? No. Kalanice, tešíme sa. Ja nepíšťam, že nepostupujú, sme sa Wow, chalani. Daj sem flašku. Ja to ani zapnúť neviem. Nedávajte mi takéto veci v ruky. Vláža, Maťuš, super. Ešte dostaneš aj zlato, dobre? Za najlepšieho vlážam samo. Za najlepšieho strelca. Vlážam to máš. Hop, to je šanda moja. Podávaj medailu. Podaj medailu. Čo je unavený? Čo je unavený? Lukáš. Poďme, Fajner, poďme, vieš. Ťažká vrátina. Jurko, vlážam, dobre. Vlážam, Manita. Perfektne ste hrali. Ešte ty one, gola by si dal dnes, dobre? No. Super chalani, perfektne. No a ešte diplomy. Lukáš, skúste to Takže to striebro. vydrgá. Gratulujem ti. Máte ešte diplomy? Gratulujem. Maťo Žolták tu dnes není. Marko tu není. Alex tu není. Marek Dudáš. Gratulujem, aj ty si sa pričinil, lebo ste to všetko zvládli spolu. Tomáš Galamboš tu není. Jurko Hríc. Gratulujem ti. Super chalani. Andrej Herzan tu není. Anita Beresová tu není. Gratulujem, Ani, super. Boris Truhár je tu. Gratulujem. Ja mám to nedá fotá. Matej Baška tu tiež není. Gratulujem. Máte sa náhľadať ešte, ne? Máte. Paťo Horvát. Gratulujem ti. Samko Valente. Sami super, super. Matúš Jakubec, to nepoznám, ale gratulujem ti, dnes si bol super. Prečo stále to? Luky Koller. Teda, že sa náhľadať. Nejaký magister Martin Ďuras, poznáte? Nie, to ne. To nie je ten rozhodca, čo na minulé rozhodol? To som tak rád fotky. Dneska si podal dobrý výkon, gratulujem ti. Dobre si kričal, Maťo. Nikto ho nevyhodil. Výnimočne. Niekto už bolo na mále. Všetci máte, nie? Ja nemám. Ale ja už to držím v ruke. Aj rodičom. Rodiče. Tak vieš, dáme sa sore. Vo jednu. A vieš,